Čo teraz robí náš pán? Čo teraz robí náš pán? Že sme staré prezle. No ja ti niečo poviem. Toto je náš rajón už 50 rokov. Dobre, moja milá, ale ja už nedokážem len tak skočiť do postela, tak vyskočiť. Artritída je artritída, moja milá. Ale pán Benčený, pri vás by aj 18-ka vrieskala. Ježu, ten ho má. Či je to za mne sa sníva, každú chvíľu tu a teraz je tu pán. Čo si to povedala, že si mám ísť oprobovať druhú? No tak ma ti teda nedarujem. Mej tu nikto nadávať nebude. Je tu pán. Pánie Bože, manželský sex. To si príšerná. Počúvaj ma! Keď ťa chytím, z teba nezostanú ani malé whisky! Ani veľké! Vyškedy, ja viem ti oči, kútiš to jedno. Uršula, učím ťa už roky, že keď chceš byť madam, musíš mať štýl do ryti.